Významnými pomocníkmi pri výskume planétok sú kozmické sondy, ktoré mnohé z nich už navštívili alebo pobudli v ich tesnej blízkosti. Jednou z hlavných úloh takýchto sond je priniesť vzorky stavebného materiálu týchto telies. Získame tak lepšie informácie o ich zložení a súdržnosti, ktoré sú nevyhnutné pri snahách odkloniť votrelca z kolízneho kurzu so Zemou. Ako prvá nás môže napadnúť možnosť vystreliť proti blížiacemu sa balvanu raketu s náložou, prípadne vyslať raketoplán s posádkou, ktorá by nálož k telesu pripevnila. Obe možnosti však vôbec nie sú jednoduché. Samotný proces vynesenia strely s jadrovou náložou na obežnú dráhu a jej presné nasmerovanie k cieľu je mimoriadne náročné. Vedci dnes nemajú tiež istotu v tom, či by jadrový výbuch na asteroide alebo v ňom nespôsobil viac škody ako osohu.